Takže zdravím všetkých nadšencov pyrotechniky. Dnes tu máme unboxing darčeku od stránky Pyro SR. Dobre, takže ukážeme si, čo je dnuka. Ja som to už rozbaroval. Takže... No tak na to sa pozriem. Fúha, brutál. Počkajte. Dobre. Paráda. Tak toto sa zíde určite na Silvestra. Brutál to je. Ďakujem Pyro SR. Tu máme ďalší darček. Zapálenú šnuru. Perfektné, zíde sa. Tie sľúbené dumbunky. Paráda. Mal som vyhrať, vyhral som iba pištoľ a dumbumy. Tú šnuru nie. Som dostal ako darček ešte k tomu. Nejaká pištoľ. 2 cukriky a pištoľ. Hračkárska. Môžeme ju pekne odpaliť. Pridám video. Paráda. Ešte čo tu máme? Ďalší darček. Fúha. Paráda, crash. Fakt luxus. Potom tu máme lietajúci koberec. A ešte nevyberám koberec. Ďalší darček. Toto bude na odpaľovanie. Paráda. Potom ďalej. Nejaký kanón. To tiež odpálime. Paráda. Fúha. Ďalšie sladkosti. Tu máme asi žuvačky normálne. Aha, v jedných sú tie asi double, neviem čo to je. Ale dobre, paráda, díkes. Ešte čo tu máme. Takže zatiaľ všetko. Ešte pozriem, čo je tam. No a ešte ten lietajúci koberec, jak som hovoril. Aspoň sa budem mať s čím prikryť večer. Už je zima. Fúha, brutál. 2 klávesnice. A potom notebook. Brutál. No bude čo odpaľovať, chlapci. Fúha, paráda, toto pekne odpalíme. To bude natočanie. Takže chcem sa poďakovať stránke Pyro SR za tieto veci. A tým, ktorí nevyhrali v súťaži, chcem povedať, ja som prvýkrát skúsil a podarilo sa mu. Treba si veriť a skúšať to. A určite sa teším na ďalšiu spoluprácu s Pyro SR. Like, zdieľaj, odber. Vidíme sa čoskoro pri odpaľovaní notebooku a tých vecí. Čus. A určite nezabudni navštíviť stránku Pyro SR. Určite si objednaj nejaké veci. Fakt sa to vyplatí. Objednáš si napríklad, dáme tomu nejaké dumbumky, bomby, oni tam nahádžu ešte plno darčeky a veci na odpaľovanie. Podľa mňa sa to oplatí viacej ako z druhých stránok. Je to môj názor. A skúste sa pozrieť na tú stránku. Čus.